aj okresná knižnica Dávida Gurgesela v Bardejove v týchto dňoch dýcha pred vianočnou atmosférou. Vo štvrtok do poludnia usporiadala adventné čítanie rozprávok a tvorivú dielňu, kde si mohli deti ozdobiť svoj medovníček. Dnešná akcia je v rámci celoslovenskej aktivity Celé Slovensko číta deťom. Je to tvorivá dielňa Urob si svoj medovníček, ktorú vedie pani Lazurová. Je to bardejovská medovníkarka. Chcela by som ich zasvetiť k tomu, čo k Vianociam patrí. Je to k zdobeniu medovníkov, dať im nejakú zručnosť a ukázať im, ako to robím ja. Že to chce cvik, priznali aj samotné deti. No napokon každý si na tom svojom vytvoril vlastný obrázok. Srdiečka, nejaké veci. Šťastné a veselé Vianoce. Pre kamarátku. Čo tam bude napísané? Že Simonke. Ja tu robím tak trošku, len to tak premýšľam asi, jak to bude. Tu budem mať na tom srdiečku také kopčeky, asi. Je to ťažké zdobiť medovníček? No, keď to viete, no, tak to nie je ťažké. A takto deti obdivovali umenie Zuzany Lazurovej, ktorej medovník učaroval natoľko, že z neho vytvára aj takéto diela. Čo je dôležité pre dobrý medovník? Dobré cesto, aby sa s ním dobre pracovalo a potom tá poleva na vrch, aby bola dostatočne hustá alebo dostatočne riedka, ako každý k tomuto pristúpi. Samozrejme korenie a med, aby bol medovník sladký, aby bol voňavý. To je to, čo je také symbolické pre Vianoce. No, že má byť medovník v prvom rade sladký, tušia aj malí medovníkári. Med a ešte, aby bol sladký, čo ešte? Cukor. No a čo ešte by tam mohlo ísť? Dáš si cukor. Budeš aj cez Vianoce doma robiť? Hej, chcela by som.